Ahojte ľudia, dneska ideme dizajnúť battle kartu Sudžovi. V minulom videu som to robil na Squeaka a nebudem vás zdržovať, keď tak si pozrite toho Squeaka. A ideme na to. Takže uzme tuto, kde sa to dizajnuje. Ako title by som mohol dať Bro, lebo aj taký title má Suč, keď ho dáte na Prestige 1. Tak musíme nájsť, aj tu je, dobre. Ako túto pozadie som sa rozhodol, že by sme mohli na toto červené, lebo to aj ladí s tým skinom. Ja mám aj na ňo docela veľa skinov, no ako 4 skiny, ja vám môžem ešte ukázať, takéto skiny na ňo mám. Dobre, a my ideme pokračovať ďalej. Ideme si vybrať pin a ako pin som si už dopredu vybral, že by sme mohli vybrať tento futbalový. Počkajte, musím ho nájsť, tu je. Lebo teraz je tá futbalová sezóna, tak prečo nie? Ako ikonky. Keďže je to taká svetlo-červená, nie je to úplne tmavo-červená, tak som sa rozhodol, že by som mohol na túto Brawl Stars ikonku, keby nejakú červenú. A ako na ďalšiu ikonku by som si mohol vybrať túto kostru, či ak sa to volá, už som zabudol, ak sa volá tá vec. No a takto vyzerá tá betokarta, napíšte do komentárov, koľko z 10 tomu dávate. Akože lepšie by to vyzeralo, keby som mal na Prestige 2, lebo potom by to bola aj tá viac červená farba, ale nevadí, dúfam. Takže môžete napísať do komentáru, keď vám to pôjde, že koľko z 10. Keď vám to nepôjde, tak to môžete napísať pod shortom. Ja potom aj vydám pravdepodobne aj short o tom, že som spravil. No keď nepôjdu komentáre, tak spravím z toho aj pravdepodobne short, že kde to môžete napísať, že koľko z 10 tomu dávate tomu Sudžovi. A to je zatiaľ všetko, zatiaľ čaute, majte pekný zvyšok dňa.